Toto tu máme. Dúfam, že ste čo to pripravení. Váš expert na európsku dotu už sa hlási. A Miko, to už to ide otvoriť dole, Kio Takič. To už bude istotne BKB tomu, ale úplne proti tomuto celému nepomôže, ten Lotus tam neprišiel ani úplne včas. Nakoniec Loto Lasso netrvalo úplne tak dlho. Gaia Saint zafungoval, Kio Takič ešte bude mať dokonca aj Hexu. Teraz sa dokonca chce ešte rozbehnúť práve na Miko, tá Overglow je tam hodený na dvoch. To je neprímože, ale celú dobu mlátiť, už sa zbavil Antares, už sa zbavil Miera. A tu Hellraiser chceli urobiť niečo podobné ako naposledy Kio Takičovi sa teda podarí odportiť, ale jeho traja kamarádi za to zaplatia. Počkať, tu si ale niečo našiel Mr. Q, možno to je jeho smrť, tu ale mu prichádza Tvený Prisevič akurát na pomoc pozrieť na ten damage. Juragi to musí akurát tom Songo vezmene celé zdržať Kio, tak a tu ešte popol exorcizmu z nejakého mne neznámeho dôvodu, ale Miko to si po ňom príde na druhé kolo, Kio je tam tiež a otopka. Kio Takič dostáva outclass, Tvený Freebie ešte možno rád aj Juragi ho pozdravil. Ale tomu akurát dal jeden escort do báze a po 36. minúte to vyzerá, že z Hellraisers sa môžeme pomaly lúčiť. Veľmi pekný opening na 66 sekúnd práve predtým, ako sa bude spawnovať ten Roš. Malú nádej. Im pánom ešte stále budú kúci, že počkať. Kio Taka tu teraz ale nabehol, ako keby sa nekumelil do toho nulifáru, nedostával pre zostavu sa vyčiom do Morbitu. Tu je Overgrowth práve na tie dva kóry. Jem sa ťa akurát ukontrolovaný, ale Antares znova padá a tá Naga dostáva pipínačku neskutočnú. Tvený Freedomba stojí a aura od Olio fungovala tiež, ten s tým Agarim, on mi to teraz ukáže, koľko je 400 damage do píči. Jo, Mikotič ani nemusel dávať laso, on tam ani nemusel pomaly byť. Nevezbere, preto 40 minútu by ma prišiel pozrieť, či tam náhodou nejaké hovná ešte neostali vzadu, ukážte. Nejaké hovná, nič, dobrý. Tak ho okay, se dovyčistili kluci bezo mňa. Teraz ale jakmile tam bude vezmene ešte aj ten free refresher. Už aj Oli na position 5 Eldrovi. Tam reálne kľudne môže kúpiť teraz podľa mňa nejakú madnesku, je to z prdele. O, ty fakt kúpil tú madnesku! Ježiš, Oli! Podáme si ruky, bráško, tak to má byť. Už mu ide tá late gameová madneska. Že inak, kľudci budú veľce smutní. Antares sa po tej midaske teda úplne nepriblížil k ničomu. Nakoniec tam skúsil vacuum wallu, on netrafil nikoho. On netrafil ani Tvený Prisevič. Miero. Miero. Preto keby sa volal mieriť, tak by sa mu to darilo lepšie, ale pred 42. tento engage mu úplne nevyšiel. A vyzerá, že Oli možno bude pripravený hneď potom tam ukázať svoje kvality, tu prichádza to laso. Miko to ale nezapovedzme, je to BKB, raz tam od Juragiho bude sám zaskurovaný, tá Hexa mu pomôže tiež. Miko to nakoniec ale bude schopný aj tak odkráčať na 160 HPčkách. Overgrowth tam si sa spomalí akurát toho Eldra, aby tam nemohol mlátiť. Tu príde tá Songa, aby to kluci zdržali, ale 23, ten môže ešte kľudne mlátiť ďalej. Talony tam nestratili absolútne nič, Jebs je full fucking HP. A aj keď tie BKB tam nebudú, Antares tam nebude 80 sekúnd bez toho Overgrowthu, budú kluci smutný. Miko to teraz tým refresher shardom, ako ja prišiel po to druhé laso. Dlho tu zdorbu to teraz úplne možno dávať, úplne nechce. Vráca sa tam ešte Kio také na to druhé kolo, ale tu si vezme, teda Miko to môže vyberať úplne hociko. Za 50 sekúnd do laso tam môže byť znova, že nám prichádza teraz buyback od Nagi, buyback od Darkseera. Pekný to zbeg, ale na Juragi, ten sa teraz buybackoval. Najrychlejší dieback a cesta na airport. Už pôjde pre tým Hellraisers, i už nemôžu nič. A už ich krája tuto so 700 damage'om pred chvíľkou Mr. Oli. A v 43. je hotovo a môžeme mávať. Tým Hellraisers sa lúči. Teraz Lim má Majorom má napriek tomu, že sa podľa mňa dostali do maxima. Už ďalej by nebolo podľa mňa úplne správne, aby sa ani možno tak nejak papierovo dostali ešte s tým standinom. Zelé otázka, kto si tu nájde ten opener. Smoke sú tu zase gladiátory, Celery. Môže tým hookshotom konečne niečo nájsť. Je to tu pekné kogy, aby tam zabezpečil aj to, aby sa tam Toby nemohol úplne jednoznačne odraziť. Ten tam skúsi ešte ísť Celeryho punishnúť tomto celom. Ale Queen ešte prichádza s tým Hasteom na nejaké to druhé kolo, na kvestom kluci možno budú mať damage. Defenzívne schovanie to trochu spomalí, je tam aj to semeno, aby ho dohilovali a Kata Omič. Bude zničený Queenom Kelehenichom. Celery až toto celé dokonca bol schopný prežiť a toto je presne tá opportunity. Oh boy. Okej, teraz už tam prichádza aj tá Sentrina. Topu to skúsi akorát sám dispelnúť, pekné schovanie to na kľúku síce zdrží, ale tu nemá čo Topu spraviť. Queen urobil dobrý decision, tam nakoniec neskúšať nič iné. Možno chce využiť ten čas na to, aby tam pohytoval tú midovú väžu. Guess what? A už je skoro vyhilovaná do full. Storm Ridge teraz ale na vrchu možno bude miernych problémov, už ho tam ide Anton akurát poklikať pravým. Velice pekne ho tam akurát makro setupli.
Hej, sa tam teraz môže akoby kľudne otočiť, a dokonca po tých graveskách rovno ide práve ten dôležitý hex. Gladiátori vedia, čo je dôležité. Teraz ale tam príde práve Celery na tento follow-up. Quinn sa postará akurát do Fishmana samotného. Hej, si zoberie nejaké paterky, ale tie sú mu píči. Overgrowth prišiel defenzívne, ale akurát na vašu mamku. Po 21. minúte ten 4000-ový Gauntlet Gladiátori začínajú budovať úplne neskutočne a Entity potrebujú nejaký saving grace. Storostorm sa dostáva akurát do Hlodáno a Quinn? OK, ten proste ho pôjde. Toho tam nezaujíma nič, on tam prichádza ešte Celery, aby tam skúsili kľúci nejaký ten poriadny damage, tam prichádza ešte aj Tofu, tam zrazu je rotácia od gladiátorov troch. Quinn, tu proste vyzeral na načetu, že to bude úplne useless účko, len to mal celé vymyslené. Už tam ale gladiátory idú vymysleť nejaký trade, už si pôjdu aspoň možno pomocno, aby tam bude mať ešte nejaké waveformy, aby sa z tejto šlamastiky skúsil dostať. No ale Quinn pôjde ešte pokračovať ďalej, tam je ešte ten burst damage, a Tofu ešte môže vypnúť, absolútne tú šancu netrafil. Ten Bushwack tak, ako chcel. Ace, ale príde túto situáciu zachrániť aspoň proti Kataomimu Toby. Takisto síce má globál, ale že tejto situácii možno neurobiť zas tak moc. Storstorm ale možno s tým Aceom ešte zázrak urobiť môže. Zbavil sa aj Tofuho. Aspoň trade-off jedna za jedna. Tu je ale Anton s tou dvojkovou metou, aby sa tej tyrinutky zbavil čo najrýchlejšie, ako sa len dá. Ani Fishmanov Living Armor tam nestíne prísť. Pekný 5-man commitment od Gaming Gladiátorov. Quinn nebude mať teraz predsa len ten Rolling Thunder s tým Dipuzelom, ale aj tak tam rozdá toho damage celku dosť. On sa teraz príde akurát niečo podajvovať, ale už tam príde otočka rovno na neho. S Living Armorom je schopný zatiaľ teda ešte chvíľku prežívať, tie pavúčiky sa stavia ešte celú dobu ho zbaviť. Neprichádza tu žiadny iný follow-up, ale tu je ďalší svožbako, tu je ďalší ešte bonusový nuke. Štvorkový Avalanche má Celery, aby toho nebolo málo. Watson padá, zaplatí za svoju agresivitu. Toby zaplatí za svoju tvrdohlavosť a tvrdopéro. A aby tam viac menej proste hral o Flaynových Silencerov. Tu sa Quinnovci podľa mňa nenechajú absolútne vyviesť z miery. Je globály. Tam teraz znamenali akoby, že dobre stalo to Hoodwinkovú život. To je akoby veľce pekný job. Zatiaľ sa podarilo teda pre nich získať aj 3 killy. Ale je to viac menej absolútne k pičným materiám. Quinn tam ale teraz stojí úplne dokonale. Schovával akurát tých stromoch. S tou pipou sa Ace rovno pôjde do nich otočiť, tam aby tam skúsil ten opener, príde tam dokonca globál. Quinna sa snaží akurát teraz zbaviť Entity a nedávajú mu damage úplne málo. Nakoniec ale to možno stačiť nebude, stačiť to bude. Potom sa aspoň niečo postaral, to by ale vymazali vedenie na druhej strane a tu je Tyrachio. Aby to prišiel vyčistiť celé. Storstorm rozsekaný tým čerstvým skáďom. A hoci kto sa teraz Tyrachiovi dostane, tak toho pôjde podľa mňa rozsekať. Teraz tam ešte Katomik, to prizna to druhé kolo, tu je. Ale aj mŕtvy Watson, Tyrachio už je too much. Gladiátori majú formu ako nikdy predtým. Na tomto Liba Majory, Tyrachio, alebo Anton, Antonovič, Antonovitý. Chce ísť možno po svoj veľký prvý titul a vyzerá, že gladiátori pôjdu do toho upper bracket finále. Glyph tam ešte dokonca aj tí majú pripravený, nechcú to dávať úplne na tú väžu. Well, budú to musieť dávať možno na tie rakci, alebo to nebudú dávať vôbec. Watson proste snipenutý, ten damage od Tyrachia je nechutný a už je tam GG. Gaming gladiátori potvrdzujú svoju formu. A touto jednou prudkou spôsobili arachnofóbiu nielen týmu Entity, ale aj mnohým ďalším. Well fucking played, easy peasy, lemon, rikízy. Gladiátori postupujú teda do upper bracket finále. A budú predsa len zaručene v top štvorke. Obrovský klep pre túto európsku skvadru.